Ja vás vítam pri ďalšej masáži s touto úžasnou kozmetickou sviečkou. Dnes som si vybrala medové zloženie, takže je to dnes medová sviečka. Med má úžasné hydratačné vlastnosti a okrem toho aj veľmi nám pekne čistí pleť, takže je aj vhodná pre tie dámy, ktoré majú aj problém s akné. Dnes to bude intenzívna, hrejivá, spevňujúca masáž, takže ako vidíte, už pekne sa všetky tie úžasné esencie prospešné pre našu pleť roztopili. Ja ju teraz pomaličky tú sviečku sfúknem a nalejem ešte teplé do dlani. Nemusíte sa bať, toto naozaj vôbec nepálí, nie je to vôbec horúce. A aplikujeme na tvár, na čelo, ale dnes aj na dekolt. Môžete aj trošku viac a na krk, pretože to bude taká intenzívna spevňujúca masáž a môžeme hneď začať. Prvý krok, budeme masírovať klbíkmi tak, že ja sa budem snažiť rozťahovať do strany obe dlane, čiže ideme takým hlbokým pohybom, ako keby rozťahujem to tkanívko. Tak, a ideme do strán. A posúvame sa kúsoček po kúsku smerom ku kľúčnej kosti. Tak. Ešte. Výborne. Rozťahujem všetko, idem hlboko. Výborne. Teraz celou dlaňou pôjdeme na takú striedočku. Jedna strana, druhá. Všetko pekne vyhľadzujem. Idem do jednej strany, do druhej. Tieto pohyby kľudne môžete aj odčleniť, môžete ich vykonávať len samostatne, až chcete mať pekný hladký dekolt. Je to úžasné hlavne po sprchovaní alebo po kúpeli. A táto sviečka má na to úžasné vlastnosti, pretože veľmi pekne hydratuje aj pokožku. Nielen našej tváre, ale aj tela. Tak, ešte. To je ono. Výborne. Teraz celé peste a budeme masírovať týmito klbíkmi. Pôjdeme z dola nahor, za uši a dolu. Za uši a dole. Držím sa bočnej strany krku, popod kontúru, pod uši a pekne idem dole. Nahor, za uši a dolu. Za uši a dolu. Ešte. Za uši a dolu. A dolu. Tak. Ešte. A ešte. Výborne. Ideme pracovať s kontúrou. Pálce zatlačíme na sval dvojbrúškový pod bradu a pekne ideme smerom k ušiam, ideme po tej kosti. Tu môžete cítiť také ako keby hrčky alebo aj uzlinky. Veľmi ľahučko sa nám tu ukladajú tekutiny a potom nám to spôsobuje to, že tá spodná kontúra tváre nám padá, prevísa, vytvárajú sa laloky. Takže ideme pekne definovať všetko a ideme smerom k ušiam. Po tej kosti sa držím. Tak. Výborne, celá dlaň. Pôjdeme tou hranou. Po kontúre, po kosti a druhá dlaň sa zapojí. Ideme na takú striedačku. Definujem kosť, kontúru. Tak. Ešte. A druhá strana, takže znovu. Držím sa tej kosti, idem po tej kontúre
Jedna, druhá. Tak. Výborne. Palce zatlačíme znovu na sval dvojbrúškový, prsty obidvoch dlani a ideme hore. Po tú kosť a všetko dvíham hore. A hore idem. Teraz celé dlane prstami pôjdeme po úrovni nosovo-ústnej vrásky a pri nosi trošku zatlačím. Teraz zmena, pôjdeme k nosu, k vnútornému kútiku, premasilujem spodné viečko a krásne ideme dole. Vyhľadzujúci pohyb, ktorý nám veľmi pekne pomáha aj odstraňovať opuchy. Za uši a dole. Vyhľadzujeme pekne všetko. A dole. Dole idem. Tak, a ešte jeden. Výborne. Zohneme dlane a týmito hánkami sa budem snažiť všetko dvíhať. Idem po tú kosť, poď úroveň líčok. A hore. Ešte. Palce pod bradu a znovu hore všetko. Hore. Hore. Dvíham. Dlane na úrovni nosovo-ústnej vrásky. Ideme dnu. Rozťahujeme to tkanívko. A teraz pôjde zmena. Ideme k ušiam. K ušiam. K ušiam. K ušiam. Výborne. Teraz znovu klbiky, všetko popodvihujem. Teraz dlhý pohyb. Celými dlaňami ideme dohora, cez líčka. Hore. Celé dlane po spodnom viečku vediem, idem k spánkom, pretočím dlane poza uši a dole. Všetko pekne. Jemnúčko, vyhľadzujem a dole. Pri ušiach a dole. Tak a dole. Pracujeme teraz aj s lymfou. Odvádzame všetky tekutiny. Eliminujeme opuchy z našej tváre a dole ideme. Jemnúčko a dole.
A ešte. Výborne. Palec pod obočie, ukazovák nad obočie a takým štípkaním sa budem snažiť, ako keby to obočie som si chcela vyzdvihnúť dohora. Idem na tú kosť a hore. Dvíham. A hore. Ešte. A ešte jeden. Zatlačím, idem dohora. To je ono. Zohneme ukazovák, dáme na kraj obočia a druhým ukazovákom pekne žehlíme medziobočnú vrásku, pracujeme s vražďovačom. Tak. Ešte. Druhá strana vymeníme. Tak, všetko pekne premasírujem. Dva prsty a hlboko, intenzívne zrýchlujem. Masírujem čelo. Výborný pohyb. Na tie vodorovné vrásky vymeníme a znovu intenzívne. A ešte raz. Dobre, a teraz všetko stiahneme dole. To je ono. Dolu. Tak, ešte. Palce pod bradu, celé dlane, spravíme si takú strížku alebo knihu a pôjdeme po celej strednej časti tváre, cez spodné viečko, za uši a dole. Dôležité je, aby palce aj dlane išli súčasne. A dole. Tu ako keby som chcela zatriasť. Liftingová póza, vydržím pár sekúnd a dole. A dole. Takže intenzívna, skoro 13-minútová masáž, ktorá nám naozaj veľmi pekne tú tvár spevňuje, zároveň liftinguje, dvíha svaly, odstraňuje opuchy a môžete vykonávať ráno alebo večer. Tak. A dole. Dole. A máme intenzívnu masáž úžasnou medovou sviečkou. Ďakujem za pozornosť.